Téma baterkárne za chvíľu opäť ožije, pretože som dostal do rúk nové podklady. Pozrite sa, koľko som si toho musel naštudovať. Toto je ten pôvodný zámer Industrial Parku s generickými číslami. Toto sú všetky tie prílohy, čo bolo treba naštudovať. Toto sú nejaké ďalšie dokumenty, ktoré mám k tomu zhromaždené. Komparatívne som to porovnával s iným zámerom. Odborné články. Ale poďte sa pozrieť na to, toto je veľmi zaujímavé. Ministerstvo životného prostredia dostalo podklady na veľkú EIU, ale chýbajú tam zásadné veci, ako popis toho celého procesu, akým spôsobom budú robiť to, čo robiť budú. Sú tu len nejaké základné údaje, je v tom hokej, niekedy človek nevie, že či hovoria o takej veličine alebo o takom množstve. Celé sa mi to zdá, vidíte, tu mám osobné poznámky už k tomu nejaké, lebo to študujem. Celé sa mi to zdá byť taký pamflet len na zakrytie očí verejnosti. Chýba tu kopec vecí, ktoré jednoducho by tu mali byť povinne, aby to bolo jasné, zrozumiteľné a dalo sa to hodnotiť. Potom som zistil, že existuje ešte druhá technická správa. Tá je omnoho širšia, podrobnejšia. Obsahuje kopec iných vecí, ktoré tu vôbec nie sú. A táto technická správa sa týka toho istého zámeru, ale sú tam diametrálne odlišné čísla. Chápete? Ešte raz. Ministerstvo životného prostredia má hodnotiť materiál, ktorý dostalo od baterkárne a sú tam iné čísla ako materiál, ktorý dostali iné úrady, aby vydali stavebné povolenie, čiže aby sa už začalo stavať. To by malo byť úplne presne to isté. Chystám k tomu tlačové konferencie, presne vám poviem, kde vidím opäť rozpory so zákonom. Pokúsim sa k tomu zvolať mimoriadny výbor, ale to už budem po dohode so svojimi kolegami vás informovať na tlačovej konferencii. Na záver môjho videa kliknite na môj web, odpočet vláde, pretože už tam není 580 kauz, výrazne narastli, doplnili sme tam ďalšie kauzy. Takže kliknite na valecdemokracie.sk a sledujte moju prácu ohľadom baterkárne.